Cyklisti žiarskeho MŠK absolvovali od 16. do 21. júla sústredenie v horskom stredisku Skalka pri Kremnici. Práve sem nasmerovali hlavnú časť prípravy na mládežnícke majstrovstvá Slovenska, ktoré sa 4. a 5. augusta uskutočnia v Žiari nad Hronom a okolí. Účelom tohto sústredenia je teda doladiť výkonnosť pretekárov pred týmto šampionátom. Čiže je to tréning v horách, je to tréning rýchlostný, je to dokonalá klíma, takže aj v minulých rokoch je to overená časť záverečnej prípravy pred šampionátom, preto sme sa opäť rozhodli pre toto stredisko. Sústredenia sa zúčastnilo 12 pretekárov Žiarskeho cyklistického klubu, členovia Centra talentovanej mládeže. Sú tu od kategórií starších žiakov cez kategóriu kadetov, samozrejme je tu aj David Zverko, aj napriek tomu, že teda už absolvoval šampionát spoločný Českej a Slovenskej republiky v Púchove, ale jeho sústredenie pre neho toto znamená takú prípravu. Pre druhej polovici augusta sa ide neoficiálny majstrák Európy v rakúsky Radiogentur a vlastne on sa na toto podujatie pripravuje práve tu. V uplynulých týždňoch absolvovali žiarski cyklisti ďalšie preteky. Na 25. ročníku medzinárodných cyklistických etapových pretekoch kadetov Mlečný závod v Českých Lovnoch zaknihoval žiarsky cyklista David Zverko ďalší cenný úspech pre slovenskú cyklistiku. Kde tento rok skutočne ako na jubilejný ročník bolo na štarte 18 družstiev, 108 zahraničných, hlavné silné družstva Belgická, Holandská a Rakúska. No a my sme tam cestovali s tým výprava Slovenskej republiky, v ktorej boli traja Žiarčani, David Zverko, Juraj Belan a Kristián Ziman. Išli sme tam družstvo Slovenska s tým obhájiť prvenstvo z minulého roka Davida Zverku, čo sa nám aj podarilo a myslím si, že to bola zase ďalšia a veľmi dobrá propagácia slovenskej cyklistiky. Do Mlečného závodu išiel s cieľom zvíťaziť aj samotný David Zverko. Minulý rok som ten závod vyhral, takže sme tam išli vlastne s tým obhájiť to. Pripravený som bol dobre, cítil som sa dobre, takže veril som si v prvej etape aj v únikoch, aj v športe. Nakoniec som to nechal na oboje naraz, lebo som bol nakoniec, športoval som z úniku. Prišli sme do cieľa prvej etapy, kde som mal 15-sekundový náskok nad druhým. Po prvej etape bol David v žltom drese vedúceho pretekára. Kde už nám zostávalo hlavne iba vlastne udržať to, čo bola naša taktika. Druhá bola časovka, ktorej som minulý rok pokoril 20-ročný rekord, takže tej časovke som si veril, no urobil som chybu pri rozjazdňovaní. Nestalo sa mi to prvýkrát a vlastne skončil som na tej časovke druhý, ale ten žltý dres som udržal a ešte dokonca som si zvýšil náskok nad druhým pretekárom celkového poradia. Potom bolo kritérium, cez ktoré pršalo. No ale mne sa cez kritérium išlo veľmi dobre, takže som zobral nejaké rýchlostné prémie a nič v celkovom poradí sa nezmenilo. Prišla nedeľa, vlastne posledná etapa. Vedel som z minulého roka, že tá etapa je dosť ťažká. Je kopcovitá, je technicky náročná. V tejto poslednej etape som vedel, že budem potrebovať veľkú pomoc od svojho tímu. Nakoniec sa nám to podarilo ustrážiť, chalani ťahali a mne sa žltý dres podarilo udržať vlastne až do konca. 14. a 15. júla absolvovali žiarski cyklisti preteky slovenského pohára. V sobotu kritérium v Petržalke a v nedeľu cestný pretek slovenského poháru vo Šenkviciach. Myslím si, že aj tu potvrdili žiarski cyklisti veľmi vysokú výkonnosť, kde u mladších žiakov skončil druhý Adam Foltán. Jeho brat starší Adrian Foltán, vedúci jazdy slovenského poháru, opäť potvrdil, že je jednička na Slovensku a suverene zvíťazil. No a potešili aj kadeti, kde aj v kategórii kadetov zvíťazil Juraj Belan, takže Žiarčani triumfovali aj na pretekoch slovenského poháru a ja verím, že aj na tomto sústredení doladia tak výkonnosť, aby sme sa v Žiari mohli tešiť z titulov. Teraz bežia preteky Tour de France a viackrát sa objavilo meno vášho zverenca Davida Zverku v rámci komentárov, v rámci nejakých analýz. Ako ste to vnímali? Tak určite je to fantastická reklama pre žiarsku cyklistiku a teší to.
ale ja stále tvrdím, že v prvom rade je to obrovská zodpovednosť, pretože pracujeme s mladými ľuďmi a cyklistika začína u mužov a títo mladí ľudia majú v sebe obrovský potenciál a treba s nimi veľmi, veľmi rozumne a citlivo pracovať a vstupňovať ich výkonnosť, aby sa mohli presadiť potom v tých seniorských kategóriách. Takže teší ma to, ale zároveň ma to aj zaväzuje. Žiarsky cyklistický klub pozýva všetkých priaznivcov cyklistiky na mládežnícke majstrovstvá Slovenska, ktoré organizuje 4. a 5. augusta v okolí Žiaru nad Hronom. V sobotu 4. augusta o 14. hodine štartuje v Lovči časovka jednotlivcov. V nedeľu 5. augusta sa od 10. hodiny uskutočnia cestné preteky v obci Lutila.